Dobrý deň, vitajte na stránke www.odotaciach.sk. Ide o najväčšiu online knižnicu venovanú možnostiam čerpania prostriedkov z fondov Európskej únie a iných dotácií, aktuálne vyhláseným výzvam na predkladanie žiadostí o príspevok z fondov Európskej únie v rámci jednotlivých operačných programov, novinkám z oblasti implementácie štrukturálnych fondov Európskej únie. Online knižnica momentálne obsahuje viac ako 450 odborných článkov, ktoré môžete vyhľadávať a následne s nimi pracovať týmito spôsobmi. Vyhľadávacie okno fungujúce na princípe Google, kde stačí zadať kľúčové slovo, ktoré hľadáte a inteligentný našepkávač vám sám ponúkne možnosti. Alebo využijete filter v oblasti obsah. Po vstupe doň máte možnosť filtrovať články pomocou tematickej oblasti, typu dokumentu, aktuálnosti. Práve ste si vyfiltrovali všetky garantované články z tematickej oblasti čerpanie prostriedkov. Pod každým článkom nájdete pomocnú lištu, kde môžete využiť tieto možnosti. Vytlačiť si daný článok, poslať ho e-mailom, vygenerovať odkaz daného článku, napísať si vlastnú poznámku, označiť článok a zaradiť ho tak medzi vaše obľúbené a zdieľať článok na Facebooku, Twitteri, LinkedIne či vygenerovať si QR kód. Zväčšiť písmo pre pohodlné čítanie si môžete tu. Na hlavnú stránku sa dostanete cez odkaz domov. V navigačnej lište ďalej nájdete záložky projekt a financovanie. Obsahujú všetky dôležité informácie, ktoré potrebujete preto, aby váš projekt bol správny a úplný. Od čerpania prostriedkov cez žiadosť o nenávratný finančný prostriedok až po finančné operácie pri dotáciách. V časti vzory zmluv máte k dispozícii všetky potrebné vzory dokumentov, formulárov a zmluv, ktoré sa týkajú čerpania dotácií. Vzor si môžete stiahnuť do svojho počítača, doplniť o vlastné údaje a použiť v praxi. V časti právne predpisy nájdete plné znenia aktuálnych právnych predpisov, ktoré sú aktualizované na 24-hodinovej báze priamo zo zbierky zákonov Slovenskej republiky. Okrem toho máte možnosť vstúpiť do vybraných právnych predpisov Európskej únie. Ak budete potrebovať pomoc s vyhľadávaním či prácou s online knižnicou, neváhajte kontaktovať nášho odborného poradcu pre portál. Pre plnohodnotnú prácu s online knižnicou, teda 100% vstup do celého obsahu, potrebujete byť predplatiteľom. Vaša online knižnica o dotáciách.